Nechcel som už na Octagon vôbec aj reagovať, lebo si hovorím, že je to zbytočné, ale teraz, keď som si prečítal zase článok jedného z organizátorov, majiteľov Octagonu, ktorý zase má potrebu do nás nejak šiť, do nás nejako vyrývať, tak som si povedal, že odpoviem na to, lebo je to neskutočné pokrytectvo, čo títo dva ľudia robia. A tie jedna, odkedy sme začali, tak Novotný v kuse mal potrebu sa k nám nejak vyjadrovať. Už to, že či som Voldemort a že skončíme do roka a že sme jak XFN. Samozrejme sa nič z toho nepotvrdilo. Stále doteraz rozprávajú ľuďom, že my už končíme. A pritom my ešte začíname, takže stále sa viacej a viacej rozbiehame a budeme robiť stále lepšie a väčšie eventy. Takže to je iba taká odpoveď na to, keď počujem v Prahe, že takéto niečo oni rozprávajú. Každopádne, dneska som si prečítal článok, kde som čítal, že Pálo Neruda rozpráva o tom, že aký sme hrozní a jak to dokazuje, aká sme my organizácia, že sme dali príležitosť Tadeášovi, že nám ide iba o sledovanosť a tak ďalej. Tak poďme si teda povedať, Pali, niečo o tebe, keď ty si taká morálna ctnosť, že už asi nosíš aj dúhové vlajky za sebou a tak ďalej, tak mám pocit, že akurát práve vo veku, ako je Tadeáš, si behal tuto po Bratislave, bol si v jednej diskotéky na bráne, si páskoval ľudí, páskovač, a behal si tu po uliciach s faklami, kandidoval si za fašistickú stranu, sú články, kde ťa označujú za neonacistu, vôbec sa tým tedy netajil. Potom samozrejme, keď sa začal dariť, keď ti biznis začal ísť, čo ti gratulujem, však veď ja som nikdy nepovedal, že robíte zle, ten Octagon ide vám to, šlape vám to, takže asi to robíte dobre. A potom si zrazu pretočil kabát, asi sa samozrejme ospravedlnil, si to vysvetlil. To bola tvoja minulosť, boli to chyby, ktoré už nevieš zobrať späť a presne tú minulosť už nezmeníš. Ale ľudia ti tú druhú šancu dali, takže sponzorov máte, ľudia s vami spolupracujú, aj keď si bol neonacista. Takže ty ideš teraz moralizovať Tadeáša Ružičku a nás, že my sme mu dali druhú šancu. Je veľa prípadov, a vy to viete, že koho ste vy postavili, a ja nebudem o tých chalanoch teraz rozprávať, pretože je tam veľa chalanov u vás, ktorí majú ďaleko väčšiu kriminálnu minulosť ako Tadeáš. Ale ja tým chalanom nechcem kaziť ani kariéru, nechcem kaziť ani vlastne, veď sú to aj fighteri, ktorí sa tým živia, takže nechcem im teraz kaziť nejak živobytie. Ale veľmi dobre viete, že keby novinári o tom začali písať, tak máte ďaleko väčšie kauzy a ďaleko väčších hriešnikov vo vašej organizácii, ako je Tadeáš. A to bolo inak presne to, prečo sme sa rozhodli, že Tadeášovi šancu dáme, lebo Tadeáš síce spravil, alebo nespravil, neviem, to rozhodne súd, niečo hrozné, minimálne to video, ktoré sme videli, je určite odsúdenia hodné a ja sa s ním vôbec nestotožňujem, ale keď vidím, že ľudia za ďaleko horšie veci sú akceptovaní a on je kameňovaný, tak som si povedal, že prečo by sme mali my mu nedať šancu, keď ďaleko horší ľudia majú šancu. Tadeáš sa tiež tým športom živí a pokiaľ druhú šancu nedostane, tak nemyslím si, že sa mu ukážu, že cesta správnym chodníčkom. Takže my mu tú šancu dáme. Ja verím tomu, že on sa ich chytí. Druhá šanca sa dáva iba raz. Tadeáš to vie. Tadeáš mi veľa vecí vysvetlil. Ja som mu veľa vecí vysvetlil, takže verím tomu, že Tadeáš sa poučí zo svojich chýb. Pokiaľ súd rozhodne, že spravil niečo trestné, tak určite si to bude musieť odpíkať. Pokiaľ súd rozhodne, že nič trestné nespravil, tak bude žiť s tým, že proste dal von video, na ktoré asi nikto nezabudne, ktoré je hrozné, ale bude s tým musieť žiť on. Každopádne to, že je výborný športovec, asi nikto nepoprie, a to, že ho moralizuješ ty, Palo, so svojou minulosťou, tak to je fakt smiešné. To je fakt smiešné. Ja som rád teda, že už si slnečkár, že už si sa proste premenil. Je to super. Gratulujem ti k tvojej premene, ale skús neodsudzovať druhých. Ty si dostal tiež druhú šancu, tak ja verím tomu, že dovolíš nám dať druhú šancu ostatným chalanom.
Čau.